Ahojte, volám sa Janka Kipikašová, mám 20 rokov a pochádzam z malebnej obce Kokošovce. Touto cestou by som si chcela nájsť partnera. Moja predstava o ideálnom partnerovi je, že by mal byť milý, pekný, vtipný, charizmatický, najlepšie 180 cm vysoký, na farbe očí a vlasov mi nezáleží, mal by byť dobre stávaný a mužný. Nevadí mi, keď je chlap zarastený, no nemal by byť hipster. A teraz sa vrátim ešte k sebe. Rada cvičím, napríklad zumbu. Počúvam veľa hudbu, konkrétne hip-hop, Ego, Rytmus, Robert Burian, Mike Spirit, Suvereno. On má teraz novú pesničku, volá sa Aniel, je to moja srdcovka. Ja vám z nej trošku aj zaspievam. Spievala si song, zahrála si mi tón, ktorý priniesol ma k tebe na nebeský trón. Ty si aniel, ty si aniel. Dobre, videli ste, že viem spievať. Čo by som vám ešte také o sebe... No, som inteligentná, pekná, mám zmysel pre humor, lebo poznám veľa vtipov a aj neslušných, ale to až v ďalšom videjku. Tak zdieľajte, šerujte, píšte, pa pa!